Moje meno je Branislav Bračík a v spoločnosti Askol Slovakia som generálnym riaditeľom a konateľom. Som Marian Hudeček, vo firme Askol pracujem 4 roky na pozícii manažera ľudských zdrojov. Zaoberáme sa výrobou elektromotorov do bielej techniky, do práčiek pre európsky trh. V rámci Európy sme jediný závod, ktorý dodáva elektromotory pre bielu techniku. Spoločnosť má cez 400 zamestnancov. V rámci celej skupiny celosvetovej prevádzky je nás niečo cez 2000. Kdekoľvek nás zákazník potrebuje, tam sme. Nachádzame sa v moderných priestoroch našej výrobnej haly, kde sa zamestnanci stretnú s novými technológiami. Zamestnanci sú určite to najdôležitejšie, čo spoločnosť Askol má. Našim zamestnancom okrem nových priestorov a nových technológií ponúkame rôzne benefity, ako je bezplatná autobusová doprava. Takisto zamestnanci majú možnosť navštevovať interného lekára. Z pohľadu ostatných benefitov máme internú jedáleň, to znamená, zamestnanci samozrejme majú teplé jedlo a toto je niečo, čo my sme považovali absolútne za prioritu. Rovnako sú to športové aktivity, rodinné aktivity, vianočný večierok. Firmu riadíme ako zahraničnú, s rodinným zázemím, s priateľským prístupom s zamestnancom. Z pohľadu spoločnosti poskytujeme určite stabilitu na to, aby zamestnanci mohli dlhodobo fungovať v našej spoločnosti. V súčasnej dobe budeme naberať zhruba 40 nových zamestnancov. Výberový proces prebieha ako pohovor s nadriadenými, exkurzia vo výrobe, takisto robíme testy zručnosti. Pokiaľ zamestnanci sú kompetentní, profesionálni, kvalifikovaní a určite majú svojím spôsobom lojálnosť k našej spoločnosti, tak kariérny rast je určite možný.